Všetko fakčí. Všetko fakčí, nice. Ja som Alex a vás vítam pri ďalšom videjku, dneska vlog číslo 73, ak sa nemýlim. Včera sme točili jeden vlog, dneska ideme zase tam hore pozrieť jeden vlog. Lebo je asi 20 stupňov, krásna slnečná nedeľa, takže uvidíme, čo nájdeme. Nejakých 11 hodín, takže ešte by tam nemuselo byť toľko ľudí, čo včera. Ale dúfam, no, že tam nebudú ľudia, že tam bude veľa plazov, veľa obojživelníkov, veľa vtákov, veľa rôznych zaujímavých vecí, zvierat, plazov, hmyzu, všetkého. Ja tomu budem zdržovať, dajte odber, like, koment, pokiaľ ešte nemáte. Chcem opäť poďakovať pri všetkých minulých videách. Super ohlasy, super hliadnutia, super lajky, všetko možné. Dneska som chcel ísť úplne niekde inde na inú lokalitu pozrieť, ale som moc unavený, takže sa mi tam absolútne nechcelo, som lenivý. Takže ideme pozrieť tam, kde chodievame. Mám takýto krásny náramok, som prispel. Som si kúpil asi za 6 euro. Netuším teraz, čo to je za kameň, bola tu nedávno taká výstava. Takže som si ho kúpil a my ideme ďalej. Oh my goodness! Oh my goodness! Ľudia, pozrite, čo som tu chytil. Ja neviem, či majú úplne super počuť, ale chytil som tu úžovku obojkovú. Takisto mláďatko ako včera. Naozaj krásny had. Ani som nedúfal, ja som sa tu iba tak prechádzal, že možno tu niečo bude, ja som si myslel, že nejaká vretenica a tu je taká krásna užovka. No není nádherná, už som si porobil nejaké fotky a môžeme si ju ísť rovno pustiť. Prvý had a my sa vydáme vyššie. Tak ja tu idem po mostíku a čo sa tu nevyliduje? Krásna vretenica severná. Naozaj slušný jediec. To není dobré, tam chodia ľudia s obsami a toto uhryzne nejakého psa. Vidíte, toto by som si z rukou nedovolil, ale ako už mám ten statív, tak už to krásne fičí. Oh my god. Ja ho musím trošku odplašiť, aby nejaký človek alebo nejaký pes na ňu nestúpil náhodou. No hýbaj. Hýbaj. Hýbaj preč. No vidíš to.
Dobré ľudia, takže dve vretenice, jednu ste asi ani nevideli, ale ta bola vlastne taká istá ako táto. Takže dve vretenice, jedna užovka, asi 4 a 40, ale všetky som nenatočil. No zatiaľ celkom úspech. Tu vretenicu som musel odplašiť, sorry, ak to niekomu vadilo, ale musel som, lebo videli ste, rovno tam bol mostík, ja keby sa nepozriem doľava, tak ani si ju nevšimnem proste, a ona bola asi 20 cm proste od mostíka. Tam by prešiel nejaký pes, nejdem hovoriť, že oni vraždia ľudí alebo niečo, hej. By tam prešiel nejaký pes, viete, pes proste ho to uhryzne a pes je vybavený celkom. Málo kilo má, proste malý metabolizmus, všetko. Ešte keď to uhryzne nejakého, neviem, 20-ročného dospelého chlapa, tak chápem, ale keď to uhryzne oného aj čivavú nejakú ukriekanú, tak asi je počívavé. Takže som ho radšej odplašil. Trošku ďalej do kríkov, tam bude mať väčší, aspoň aj ona bude mať väčší kľud. A bola taká vyčilovaná, však som tam natáčil úplne zblízka. Úplne som na statíve, som si ju dal úplne blízko a nič, úplne pohode bola. A my sa vydáme konečne vyššie. A snad nájdeme ďalšie hady. Pred chvíľou som tu videl vretenicu, ale zaliezla pod kameň, tak počkám, kým vylezie. A zatiaľ si tu môžeme pozrieť to krásne štyricu krátku hlavu. Ne! Nesol som jej otrhnúť chvost, tak som ho radšej pustil. Videl som tu krásneho samca, ja štyrice krátko hlavej. Ježišmarja, dobre skáčeš. Ty kokos, ty si dobre rýchla, už si rozpálená, čo? My to nechceme zaostrovať. Hrozne. No. Keď to zaostrí... Keď tam najlepšie svetlo. Ježiš, ty si fakt rýchla. No nevadí. Proste klasická štierica, krátkohlava, samček, preto je zelený. Aha, bože, ti vidia kotvora papuľku. Musím čakať, kým vylezie tá vretenica, lebo tam bola ďalšia vretenica severná a zaliezla pod taký kameň. Takže čakám, kým vylezie. A zatiaľ tu lovím jaštierice. Oh my god. Vystrem tyčku, vy to asi nevidíte ešte. Ale vidím krásnu vretenicu severnú. A tam je ďalšia. Oh my god. Tu sú dve vretenice severné, mi chcete povedať. Možno, možno je to viacej. Tak, to si robíš kozy. Jedna a tam druhá. To si robíš srandu. Oh my god. Uhryzni mi mobil a uvidíš. Ako sníma, že čo sa deje? Ako sníma mobil, to sa mi ľubí. Ty kokos. Nie, on ide preč. Odplazila sa preč. Ale ešte je tu jedna. Tiež krásna zmia. Teda vretenica. Oh my god. Oh, je v pohybe. Oh my god, ty si ale tučná pre boha. Neviem, kde mi zmizla momentálne. Niekde do tých krikov asi. Ty kokos. Aha, tu je. Vidím ho. Ty kokos. Mizne. Snaží sa zdrhnúť. Ale... Uteká mi niekde. Tu je, vidím ho. To je akcia. Tu je. Rovno pri mne tu leží. Lepší záber. Oh my goodness.
si ale rýchla, ty kokos. Oh my god. Oh my god. Až takto na cestičku si sa mi vyfotila. Nie, do vody nie, do vody nie, do vody nie. Nechoď do vody. Nechoď do vody, nechoď do vody. No áno, pomaličky sa vyplas. Pomaličky sa vyplas. Nie, ja ho chcem dať. Dobre. Vyliezla odtiaľ z tej vody a je tu teraz na suši a brání sa. Ja ani zle nerobím, iba ho natáčam. Ja ho za chvíľku nechám ísť. Ešte pár malinkých záberov a už pôjdem fakt. Hop. Ty kokos. Hop. Takto mi ideš do mobilu točiť. Oh my god. Fakt si dosť naštvaná. Ja skúsim niečo. A vrtenička už nám pomaličky mizne. Už sme ju dosť potrapili, dosť fotiek som si narobil. Kde si? Tu si, kráska moja. No, utekaj moja. No, presne tam, úplne presne tam, kde som ťa našiel, ťa vypúšťam. Nevrátim, že nie je nádherná. No, bežkaj, bežkaj. Áno, tam si to les. A my sa vydáme pomaličky domov. Tak, a toto bude pre toto video všetko. Ja dúfam, že sa vám ľúbilo. Videli sme asi 4 vretenice, 2 užovky, asi 20 až 40. Takže popiči videjko. Dúfam, že sa vám teda ľúbilo. My sa vidíme zase niekedy na budúce, ja som Alexo. A nie, žiadna vretenica ma neuhryzla. Vidíme sa niekedy v ďalšom videjku. Čau.